Takže ľudia, vítam z pravodejku. Dneska tak by som vám chcel ukázať s týmto divným avatárom na rýchlovku. Čo sa tu zmenilo zatiaľ, keď som tu ja nebol? Čo sa tu naposledy, keď som hral Brookhaven, tak to bolo strašne dávno, kde takto vôbec nevyzeralo to nákupné menšie centrum. Toto pridali nové, proste ako proste taliansku reštiku, Subway, nie Subway Surfer, ale proste Subway. A tu niečo čínske alebo japonské nejaké jedlo, tu také isté. Tu na také isté kino je pre mňa, to ani nie, čo je off-air, to je keby televízne noviny, tam oblečenia, všetko nové tu je. Aké. A ešte by som pridal ešte jedno poschodie, alebo to je celkom ešte furt malé. No. Toto tak nemá byť taký gym, len to už trochu dá čo iné. Už tam je gym, hej. To isté je, aj ten gym, jak je, to je to isté. Dobre, takže, naposledy, keď som to hral, tak to bol ešte motel a neviem prečo, ale je furt, ale zmenil sa o dosť. Burgeráreň je taká istá, aj letisko sa to zmenilo, hej. Teraz podľa mňa sa ísť úplne kde aj inde a tak. No a tak. Podľa mňa by tu mohli pridať nejaké kúpalisko alebo aquapark a nielen také dačo, lebo akože v pohode len to nie je veľmi dobre, takže skúsim dačo. Takže takto som chcel niečo ukázať. No takže idem vám dnešnú ešte videjku. Ak si pozrieme celý Brookhaven, proste čo sa keby všetko možné menilo. A tak. A poviem. Teraz nedávno, možno tak pred týždňom alebo kedy, tak už dokončili nejakú proste stanicu, kde je proste taká, že radiácia. Hej, a toto môže byť akože len tak kliknete na to a proste máte to. Takže tak. Teda to, že no bounce. Neviem. Taký oblek si tu môžem dať, skúsim ho. Dobre, vyzerám v tom, ale dám si čo dole. A to je toto. Keďže ja už to. Takže toto funguje, ale na jednom servere proste bola aj na Zemi radiácia, ale všetko skoro bolo odbuchnuté a také. Takže takto je recepcia, keby tam sú generátory. Ja sa pozriem na generátory, no. Som si myslel, že som dačo pokazil. No takže tak, tu je zelená radiácia. Aha, už mám radiáciu. To je veľa toto. Strašne veľkú radiáciu mám. Moja radiácia ide až na maximum. No takže tak.
Celý som od radiácie. Neviem, do bazénu. No a potom to je taký takzvaný exit, taký ľuda. Skúsim sa tam dostať, ale potrebujem také lietajúce auto alebo dačo. A problém je to, že žiadne lietajúce auto není v Brookhavene. Podľa mňa by aj to mali pridať, takže tak. Takže ja sa chcem tam dostať, niekde hore proste. Neviem ako, aha, už viem. OK, takže, tu si musím dávať veľký pozor. No takže, pár minút to bude ešte trvať, možno, takže nechápem, ani neviem prečo ja skačem, ty vole. Zrazu to sa tam ani neviem dostať, no. Prečo, že keď som stlačil toto skákanie, ty kokso, to je strašne divné. Toto. Aj sa mi to veľmi nepáči, no. Takže tak, no. Dobre, takže, OK, tu ja sme sa dostali. To je do tej vežine. Kurník. Čo bolo? Haló, to čo je? Radšej pojdem rýchlejšie, než bude nejaký natural disaster. Takže tak. No tak si aspoň skúsim. To neslučí. Ojoj. To čo sa deje? Ajaj. To mi nehovorí, čo ide hore. To voda ide hore. Takže idem celkom ďalej, pôjdem už. Nie, že to vybuchne, no. Keďže je to takzvané, ako keby varovanie. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a čaute.